škola poskytuje výchovu a vzdelávanie mentálne postihnutým deťom. V tomto pre nás jubilejnom školskom roku ju navštevuje celkom 87 žiakov, ktorí sú zaradení v 11 triedách osobitnej školy a v 2 triedách pomocnej školy. Po skončení vyučovania majú možnosť navštevovať 3 oddelenia školského klubu detí a 4 záujmové útvary. Záujmová činnosť detí je orientovaná na šport, hudbu, tanec a spev. V škole pôsobí celkom 19 pedagogických pracovníkov, z ktorých 15 je špeciálnych pedagógov. Títo denne plnia náročné úlohy, ktoré vyplývajú jednak z typu školy a jednak z handicapu žiakov. Každý z nich takmer si vybral toto povolanie dobrovoľne a preto ho vykonáva aj s patričnou láskou, porozumením, entuziazmom a pedagogickým majstrovstvom. V škole stredobodom pozornosti stále bolo, je a bude dieťa. Dieťa so svojimi potrebami a so svojimi problémami, ktoré nám vlastne udávajú smer našej práce, našej činnosti s nimi. Deti potrebujú našu pomoc. Našou úlohou je podať im ruku, viesť ich na prvej ceste, naučiť ich čítať, písať, počítať, pracovať, správať sa a žiť tak, aby neboli príťažou pre spoločnosť, ale aby sa stali jej plnohodnotnými členmi. V tomto jubilejnom roku by som chcela poďakovať predovšetkým všetkým predchádzajúcim spolupracovníkom aj terajším spolupracovníkom za vynaloženú námahu, za trpezlivosť, za všetkú prácu, ktorú odvádzajú v prospech handicapovaných detí. Verím, že do ďalšej 50-ky i cez všetky problémy, ktoré sú v práci, či už materiálneho alebo finančného charakteru, vykročíme tou správnou nohou a vytvoríme prostredie, kam budeme chodiť radi do zamestnania, ale predovšetkým miesto, kam radi budú chodiť naši žiaci.